Tak prvý polčas, myslím si, že tých 25-30 minút z našej strany bolo dobrých, aktívnych, tak ako sme v podstate plánovali, ale potom sme mali, tak by som to nazval, ten náš klasický výpadok, kde sme dostali 2 góly a potom cez polčas sme si povedali nejaké veci medzi sebou, čo padlo na úrodnú pôdu a druhý polčas myslím si, že sme hrali fakt dobrý zápas, ale bohužiaľ na takejto úrovni nemôžete mať výpadok 10 minút a musíte hrať celých 90 minút, pretože z 2-0 proti takémuto superovi je už ťažko otáčať, aj keď myslím si, že sme na to mali príležitosti, ale bohužiaľ dneska jsme opět bez bodů. Děkuji za hodnocení, teď už můžeme přejít k vašim dotazům. Kdo má první otázku, prosím? Ano, Davide. Vy jste vyhráli naposled v polovině října, od té doby vlastně samé porážky, 1 remíza, tak co to vás jako teď znamená před tou zimní pauzou? Tak uvedomujeme si, v akej situácii sa nachádzame, ale každý týždeň makáme na 100%, aby sme to zvrátili. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo tak, ako by sme si predstavovali, ale na tej našej robote sa nič nemení. Stále makáme na 100% a verím, že sa tie karty obrátia a vráti sa na všetko, čo tomu dávame. Já to navážu, jsou to vlastně porážky 1-2, není to nic jako obrovskýho, tak co tam chybí důklad? Máme problém s tými výpadkami, ako som spomenul, pretože dosť zápasov si myslím, že sme boli určitú časť zápasu aj lepšie mužstvo, ale ako náhle v takejto súťaži v prvej lige vypustíte čo je len na pár minút, tak sa vám to vráti dvojnásobne, čo sa aj dneska potvrdilo, takže myslím si, že tieto naše výpadky nás stoja tie body. A samozrejme, keby vieme, kde je chyba, tak na tom asi pracujeme skôr, ale snažíme sa to odstrániť a každým zápasom robí lepšie a lepšie. Tak jo, můžeme přejít na další dotaz. Ano, vzadu, prosím. Dobrý večer. Gratuluju prvnímu gólu v České lize. Máte svou první podzim v naší soutěži, tak jestli byste ho mohl třeba porovnat tu Českou ligu s tou slovenskou a tak ten rozdíl, že teď bohužel s Lukou hrajete na chvostu tabulky a se Slovanem jste byl zvyklý na trochu něco jiného. Tak v prvom rade ďakujem. Strašne som vďačný a teším sa z prvého gólu a verím, že to bude prvý z mnoha. A čo sa týka tej súťaži, tak popravde nemyslel som si, že to bude taký rozdiel, aký to je. Pretože je to určite fyzickejšie, tie mužstvá sú lepšie fyzicky pripravené, takticky pripravené, má to vyššiu úroveň, pretože aj tie týmy, čo sú na spodku alebo v strede tabulky, tak majú tú kvalitu tie zápasy, keď to na Slovensku, nie že by som znehodnocoval tú ligu, to bože chráň, ale predsa je tam pár mužstiev, čo sú top a potom tie mužstva nesplňajú až také kvality, aké by sa možno očakalo v prvej lige, takže určite táto súťaž je viacej sledovaná, kvalitnejšia, čo sa tohto týka. A určite som rád, že tu môžem hrať, aj keď samozrejme popravde nie som zvyknutý na to hrať o spodoch tabulky, ale je to tak, ako to je a snažíme sa robiť najlepšie, ako vieme a verím, že ako som už povedal, že karty sa obrátia a proste vyšvihneme sa zo spodku tabulky, pretože si myslím, že kvalitu na to máme. Můžeme přejít na další otázku. Jestli tady ještě je teda nějaká. Můžu se Ano, se stává sportovní listy. Co vás čeká v nejbližší dnech? Budete mít od dneška volno až do konce roku, nebo kde strávíte zbytek roku? Tak teraz nás čaká také voľnejšie obdobie a asi v okolí rodiny tie sviatky, takže určite pojem domov na Slovensko za rodinou. Pokúsim sa vypnúť od futbalu na určitú dobu a potom už určite budeme mať po pár dňoch nejaké plány na to, aby sme prišli na prípravu už nejak predpripravení a potom opäť tvrdá drina a vieme, kde sa nachádzame, takže určite to budeme chcieť zmeniť. Ještě můžu, i když máte volno, trénujete nějak fyzicky? Ja osobne, alebo tak celkovo? Osobne. No, samozrejme, ja som práve že z tých, čo majú problém s tým, že majú problém oddychovať, tak by som to povedal, takže som taký, nazval by som sa, že workoholik, takže každú zimu alebo každé leto hneď ako skončí vlastne sezóna, tak idem do Fit Factory, do Banskej Bystrice k Romanovi Švantnerovi a tam s chalanmi makám, takže samozrejme, že sa pripravujem a
podstate mám to aj na tom postavené, aby som bol čo najlepšie fyzicky pripravený, takže snažím sa stále každým dňom a každou takto polsezónou sa zlepšovať, pretože ma to baví a je to v podstate moja práca.